potvrdení toho, čo som hovoril, že aj ženy sú čím ďalej častejšie, minimálne teda na pozícii kopilota. No a to je aj v prípade Štefana Kubacko a Janky Kubackovej s Hondou Civic prichádzajú na štart, aby opäť potvrdili, že táto dvojica a táto spolupráca určite funguje aj na tej súťažnej báze. Čo hovorí na to Štefan? Funguje, tešíme sa na trate, sme včera boli rozpis robiť. No, uvidíme, dojdeme. Dobrý je rozpis, v pohode. Oj, aj prepísaný, si sa prepisovalo, takže je to tak, je tutovka. Dobre priatelia, tak s tutovkou až od štartu až po cieľ, to platí aj pre 45-ku a dvojicu Štefan Kubacka z Jarnej Budovy. Yeah.
45 a v nej jedna z mála miešaných posádok. Myslím, že momentálne cieľom prechádza druhá. Štefan a Janka Kubackovci, to sú oni. S Hondou Civic si vybojovali poháre za prvenstvo v triede 7. Patrí im 8. miesto. Absolútne ho zatení v dvojkolkách, 23. miesto, pokiaľ ide o dosiahnutý čas v absolútnom hodnotení. Gratulujeme, ste spokojní, šťastní, tešíme sa s vami, príďte aj na budúce.